Hovor. Co máš na srdci? Všetko povedz. Všetko poviem. Áno, dobre. Sme na autobusovej stanici v Yangone, čakáme na autobus do Baganu. Toto je asi najhoršie miesto, aké som doteraz videl a už som toho videl veľa. Je to neskutočné, smrdí to tu, neskutočne toto smrdí, je to tu odporné, vyzerá to tu hnusne. Ľudia všade plujú, chráchajú červené obrovské kvanta slín, smrdia. Ak sa popozeráte, môžu byť aj oranžového takého rázu. Ale celá ulica je toho neskutočne smradlavé. Bankomaty tu nefungujú. Do jedného bankomatu, ktorý mal kvázi fungovať, sa natrpalo nejakých 10 ženských, takže som si nemohol vybrať peniaze, lebo vraj čakajú, je výplatný deň dnes. Je tu neporiadok, špina, smrad, kopec Mianmarcov a sa teším do toho autobusu. A inak by som si brutálne umyl nohy. Neradím chodiť po takýchto miestach v šlápkach. Čakám exémy. Nie jeden.